K prvému piatku vychádza najnovšie číslo časopisu Naša Žilinská diecéza. V septembrovom vydaní sa dočítate o národnom pochode za život, ktorý sa uskutoční v dňoch 20. až 22. septembra 2013 v Košiciach. Pochod za život sa tentoraz nejakým spôsobom dotýka všetkých nás. Viac o dôležitosti našej účasti na národnom pochode a jeho programe sa dočítate v článku Romana Seka. Koncom augusta k nám do diecézy zavítal vzácny hosť z Bosny a Hercegoviny kardinál Binko Pulič. Počas svojej návštevy sa zúčastnil fatimskej slávnosti vo Višňovom a našiel si čas aj na rozhovor pre náš časopis. Účastníci Svetových dní mládeže v brazílskom Riu sa posilnení vo viere a plný zážitkov vrátili domov. O tom, ako ich prežíval náš otec biskup Tomáš, sa dočítate na dvojstrane 10.11. Stojíme na prahu nového školského roka. Na to, ako sú pripravení odštartovať nový školský rok, nám porozprávajú niektorí z riaditeľov cirkevných škôl. V časopise nájdete okrem zaujímavých tém aj pozvánky na pripravované podujatia. Počas septembra sa môžete prihlasovať na ďalší ročník vzdelávania angažovaných laikov, projekt formácie dospelých vo farnostiach. Od septembra sme pripravili aj cyrilometodské útorky. Tešiť sa môžete na veľmi zaujímavé prednášky a nových hostí. Vo štvrtok 8. augusta 2013 zomrel otec Alexej Strýček, výnimočný kňaz a rusista, ktorý obetoval 18 rokov svojho života službe premeny novosibírskej diecézy. Narodený na Kysuciach, s francúzskym občianstvom, kapitán americkej armády, hrdina belgického hnutia odporu, ktorý miloval Rusko. Viac sa dočítate v rubrike Nezabudnuté svetlo. Ako šíriť dobro cez časopisy a prečo, porozpráva Antónia Dlhopolčeková, dobrá duša z katedrálneho chrámu v Žiline. V našej žilinskej diecéze nechýbajú ani pravidelné rubriky ako Kam na výlet, Duchovná obnova a dvojstrana detského kútika. No a o svoje svedectvo sa podelí aj 23-ročný Andrej, ktorý zvláda ťažký boj za alkoholom. Prajeme vám pokojné čítanie.